Prajeme vám nádherné popoludne na levických hradných slávnostiach, na ktorých si celý deň pripomíname život našich predkov. Pred hodinkou sme si ukázali, ako to v minulosti mohlo vyzerať na dedinách pod hradom, a teraz sa opäť prenesieme o niekoľko storočí dozadu a vypočujeme si, aké tóny sa mohli ozývať z tohto veľkolepého hradu. Súbor renesančnej hudby, ktorý pracuje na základnej umeleckej škole v Leviciach pod vedením Nuna Figuereda, nám pripravilo pásmo z hudby 16. a 15. storočia. Verím, že sa pri počúvaní prenesieme za tieto múry a predstavíme si život, ktorý by sme tam mohli prežiť.